Silvestrovský beh patrí aj v Prešove medzi najobľúbenejšie. Tomu sa veľmi tešíme, lebo je to asi najväčšia účasť za tých 40 rokov. Viac ako 1000 bežcov neodradili ani minusové teploty. Nepozeráme na to, či je počasie teplo, slnko, zima, mráz. Sme tu, aby sme si to dnešný deň krásne užili. Medzi bežcami nechýbal ani pán František. Chodí sem od roku 1985. Po kolena zavieje, bolo aj bláta po členky, bolo aj zima, ale tak záver roka, v zdravom tele, zdravý duch. Každoročne je jeho štartovným číslom číslo ročníka. Dnes utekal so 40-kou. Mám veľkú radosť, keď idú ľudia do dôchodku v plnom zdraví. A dneska to už nie je. Ale to je poplatok za tú pohodlnosť. Treba sa hýbať. Na trať dlhú takmer 7 kilometrov vybehli aj kamarátky Monika a Martina z Popradu. Lebo si chceme ukončiť rok dobrým behom. Chodívame spolu behať aj na tréningy. 3,5 kilometra za 17 minút. Ako to hodnotíte sám seba? Výborne, ponočne je to úžasné. Silvestrovský beh ponúkol detský, charitatívny, hlavný a dokonca aj virtuálny beh. Ľudia zo zahraničia a z celého Slovenska sa nám na tento beh prihlásili a teda virtuálne si to zabehli tam, kde bývajú. Po niektorí akciu poňali aj kreatívne a centrom mesta sa prebehli v takýchto silvestrovských outfitoch. Veselého, spokojného a šťastného Silvestra želáme. Z Prešova Veronika Kandráčová, televízia Markíza. Silvestrovská